80 PG Autosport a z neho vystupujú a preberajú si účastníci. Uvidíme, do tretice nám to musí vydať. Pred si dáme teraz taký menší test. Chceme ísť na Barunku, takže musíme dojsť. Tak menší test to nebude, lebo tá súťaž je... Dvojetapová, áno. Aj v rámci SFP. Áno, je to dvojetapová, takže no, test. Aj tak je to test, lebo tento rok prvý pretek akože je taký, kde môžem dojazdiť. Štartovní číslo 80 máme v cieli. Jaj, ťažké. Veľké teplo bolo, neboli sme na to zvyknutí. A zatiaľ, no, včera sme nedošli, lebo sme mali technickú poruchu. Dneska, chvála Bohu, sme dojazdili aj menším vadám a sme v cieli.